Ešte v roku 2020 predložila správa majetku mesta Mijava ako prevádzkovateľ kina na audiovizuálny fond projekt Podpora návštevnosti kina Primáš. Projekt bol schválený a kínu pridelená dotácia 3400 eur. Za ne boli v meste rozmiestnené informačné vitríny. Tieto finančné prostriedky boli určené na komunikáciu programu kina s verejnosťou, na podporu návštevnosti a takisto na podporu opatrení súvisiacich s pandémiou. Čiže v rámci realizácie tohto projektu, ktorá bola uskutočnená začiatkom leta tohto roka, bolo v uliciach Mijavy osadených nových 8 exteriérových vitrín, v ktorých teda budú umiestňované programinky na pozvánky, na premietania, prípadne aj na ďalšie kultúrne akcie. Boli vytipované lokality, kde je teda prirodzený vyšší výskyt ľudí, väčší pohyb chodcov, čiže tieto nové informačné vitríny nájdeme napríklad na námestí Milena Rasislava Štefánika pri autobusovom nástupišti a kultúrnom dome, pri nemocnici s poliklinikou Mijava, pri predajni Bila a predajni Lidl. A takisto boli za tieto finančné prostriedky zakúpené dezinfekčné prostriedky pre návštevníkov kina a takisto na dezinfekciu celkovo priestorov kina Prímaž Mijave.